Yeah.
bezpečne spojený s pozemkou parcelné číslo 774/2, ktorý obec odpredala Pavlovi Šerestovi a Marte Šerestovej na základe uznesenia obecného zastupiteľstva v Horskom Svetom Jure číslo 20 v roku 2017 dňa 28.6.2017. Kúpna zmluva bola podpísaná 24.8. Manželia Šerestovej ju odniesli na okresný úrad odbor katastra na zavladovanie. Z kontroly prijatých uznesení navrhuje prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Horskom Svetom Jure verie na vedomie kontrolu uznesení s tým, že v evidencii zostávajú uznesenia číslo 14, 20 a 25 roku 2017. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Teraz by som poprosila pani účtovničku obce, aby nás oboznámila s plnením rozpočtu za prvý polrok 2017. Vážení poslanci, obdržali ste materiál, po ktoré plnia rozpočtu 30.6.2017. Táto kontrola bola podrobne prejednaná na zasadnutí finančnej rozpočtovej komisie. Ja som sa to teraz snažila potom vysvetliť. Takže ja nám teda iba v skratke zhrniem, hlavne teda všetky konkrétne komisie neboli. Čiže rozpočet obce sa skladá z bežných príjmov, kapitálových príjmov a finančných operácií. Výdavky sa skladajú z bežných kapitálových bežné príjmy boli rozpočtované v celkovej sume 1 5 879, rozpočet je zatiaľ 1 000 000, čiže druhý zručak je to isté. A čerpanie 36 na bežných príjmoch, teda vlastne skutočný príjem, predstavuje zatiaľ 629 037 €. Ten bežný príjem sa skladá v najväčšej položke, ide o transfery do štátneho rozpočtu. Ide tam vlastne o balík financií poskytnutých do štátneho rozpočtu na základnú školu. Potom je to výnos dane poukázané v územnej samospráve, potom sú to dane z nehnuteľnosti, pozemkov, zostatek bytov, dane z akca, za verejné priestranstvo, príjem odpadov, dividendy, prenajatých pozemkov, prenajatých budov. Potom sú to osobné poplatky, sú tam vlastne stavné poplatky za vydanie rodných listov, prvných listov, za vydanie za osviečovanie podpisov, poplatky za rodné státy. Ďalej sú to licencie, poplatky za predaj výrobkov, podľa služieb, sú tam rozpočtované interníske poplatky, poplatky za rozhlas, fotokópie, pohradné služby. Ďalej sú tam úrovni skladov. Kapitálový rozpočet je vo výške 2 500 €, príjem je zatiaľ vo výške 3 411 €. Finančné operácie sú rozpočtované vo výške 508 700 €. Príjemu finančných operácií zatiaľ predstavujú iba vlastne tie financie, ktoré zostali z minulého roku vo výške 3 748 €. 770 € je zložená finančná záležka na byt. Vo výdavkovej časti máme rozpočet rozšírený podľa jednotlivých kapitol. Kapitoly tam máte teda jedno pomenované, ktoré nám bolo rozdielne. Na kapitole obecný úrad rozpočtované financie je vyššie 286 436. A čerpanie je vyššie 147 757. Sú tam vlastne všetky výdavky na prerádku obce obecného úradu, všetok materiál, mzdy, interiérové vybavenie, poštové služby, bankové poplatky, výdavky na stravovanie, na školenia, proste na bežnú prerádku. Ďalšia kapitola je požiarná ochrana, rozpočet je 11 024, čerpanie
výdavky na prevádzku auto-pentingu rozpočet 1435 eur, čerpanie 235 eur, výdavky na odpad v rozpočte 69600, čerpanie 24734, verejná zeleň v rozpočte 9700 eur, čerpanie 8979 eur, na verejné osvetlenie je rozpočet 18000, čerpanie 14571, na kapitolu pýtanie rozpočet 27595, čerpanie je vyššie 11792, kapitola zdravotníctvo rozpočet 94486, čerpanie 4794, ďalej je to kapitola šport, rozpočet 12.80, čerpanie 11.51, kultúra, rozpočet 23.667, čerpanie 7.061 eur, cintory, rozpočet 1.973, čerpanie 1.088 eur. Čiže dnešný rozpočet je vo výške 506.051 a čerpanie je zatiaľ vo výške 256.365. Potom je to kapitálový rozpočet, ten je vo výške 126.400, čerpanie zatiaľ nulové. A finančné operácie v rozpočte 4000, čerpanie 15.600, ide vlastne o splácanie úveru do štátneho fondu rozvoja bývania a výdavkov na finančnú zabezpečenie. 755 eur. My sme 15. septembra mali zasadnutie finančnej komisie a tento rozpočet podrobne prešli, čo sme sa chceli opýtať pani Masiekovi, to sme sa opýtali. Finančná komisia na to je spáli čerpanie rozpočtu za prvý polorok 2017. Ďakujem. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure Perne na vedomie plnenie rozpočtu za prvý polorok 2017. Dávam hlasovať, kto je za. Všetci títo kandidáti museli súhlasiť s tým, že budú pracovať.
nejakom zmení. Takže budeš tam aj ty, pretože aj ty študuješ právo.
registra E, ktorá je vo vlastníctve obce. Na základe tohto geometrického plánu žiadame o odkúpenie pozemku vo výmere 138 m štvorcových a o výmeru pozemku vo výmere 61 m štvorcových. Dovolili sme si to také do dvoch uznesení. Prvé by sme schválovali odpredaj pozemku a potom vlastne zámenu pozemku. Dovolím si vám prečítať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure schváluje odpredaj pozemku z parcelného čísla 1026/1 vo výmere 109 m štvorcových z parcelného čísla 1026/4 vo výmere 28 m štvorcových a z parcelného čísla 1019/2 vo výmere 1 m štvorcových Antonovi Kovárovi a manželke Dilnej Kovárovej za cenu 1,5 eur za meter štvorcových. Prevod nehnuteľnosti je v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky znení neskôrších predpisov paragraf 9a, odstavec 8, písmeno B. Zároveň poveruje starostku obce podpísanie kúpno-predajnej zmluvy a návrhu na vklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. A teraz by išlo o zámenu. Obecné zastupiteľstvo Božskom svetom Jure schvaľuje zámenu časti pozemku vo výmere 61 m štvorcových z parcelného čísla 1008/1 za časť pozemku z parcelného čísla 1019/2 a opäť prevod nehnuteľnosti v zmysle zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky znení neskôrších predpisov paragraf 9a odstavec 8 písmeno B. Zároveň poveruje starostku obce podpísaní kúpno-predajnej zmluvy a návrhu náklad do katastra nehnuteľnosti. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Trnavský samosprávny kraj upozorňuje, že od 18.9. do 29.9. budú na stránke Trnavského samosprávneho kraja v sekcii dopravy zverejnené návrhy nových cestovných poriadkov pri mestskej autobusovej dopravy na obdobie platnosti 2017-2018 pripomienkovaniu cestujúcou verejnosťou. Vaše požiadavky zasielajte do 28.9.2017 mailom alebo písomne na obecný úrad. Máme to aj na našej stránke. 10.8. Sa vlastne v tomto regióne prehnala búrka, ktoré prišlo silné povetrie, bolo vypnutá elektrina, pršalo. Elektrina v obci bola zapnutá až na druhý deň o 5. hodine. Pracovníci obce iné ráno išli zisťovať škody, jedine bolo odlomených veľa halúzí, popadali veľké stromy, najmä oreky. Na cintoríne zhodil vietor kríže s pomníkou Žeka, Fido a Sever. Tu je spadla na pomník Polákovi a poškodila ho. Pracovníci obce upratovali halúze na ceste na Tomky, v zátačke boli spadnuté agráty, pri pokoju bol prerušený kábel na miestnom rozhlase. Na križovatke s Lakšarskou Novou a Záhodou bol prerušený telefónny kábel, lebo spadla halúze z hrady. Pri motore bol poškodený telefónny sluch a prerušený kábel. Pracovníci prešli celú chatovú osadu a sprejaznili cesty. Na Hruškov neboli vyhlásené žiadne škody. V tempe boli vykrátené dve veľké borovice, jedna spadla na plot, druhá poškodila terasu pri malej borovke. V chatovej osade bola vykrátená borovica, tá sa oprela o súkromnú chatu, tu sme odstránili pomocou plošiny 31.8. 19.8. bola gula šparty, ktorú predčasne ukončilo počasie. 27.8. sme zorganizovali ukončenie leta pri fontáne, ktoré sme museli opäť predčasne ukončiť z
číslo 137 z roku 2010. 29. roku sme objednali projektovú dokumentáciu na odvodnenie budovy materskej školy. 38. sme skompletizovali žiadosť o dotáciu do štátneho rozpočtu ministerstva vnútra Slovenskej republiky s názvom Rekonštrukcia hasičskej zbrojnice v obce Dolský Svätý Jur. 1.9. Juranek a hasiči zorganizovali ľudské káry. V ten deň resocializačné zariadenie na Tomkoch zorganizovalo oslavu 21. výročia svojho založenia. 4.9. bol otvorený nový školský rok. 11.9. bola pracovná porada poslancov. 16.9. Inosále záhoradské divadlo z Osenice prejedlo komédiu De l'arte, Vierna neviera v záhoradštine. Bolo by vhodné, aby sme zakúpili ručnú motorovú posadšku, ktorá sa pokazila oprava, by bola v takej hodnote skoro ako nová. Používame ju na kusenie na cintoríne, hlavne výrobok. Ne, posadšku. Áno, klasickú posadšku. Pri kultúrnom dome na kusenie blízkosti domov. Samozrejme, že uvažujeme i o zakúpení zametacej kefy ako príslušenstva k traktorovej posadške, ktoré by sme využili či už na jeseň, alebo aj v zime, keďže není veľký nános snehu. Či dalo by sa to využiť. A zároveň vyzývam na spoločenské organizácie, aby si pomohli pripravovali žiadosti o dotácie na rok 2018, aby sa s nimi včas finančná rozpočtová komisia mohla pracovať. 23.9. bude Vovčiaková party. Výzva na multifunkčné igriska bola zrušená. Na pracovnej porade poslancov sa budeme zaoberať výstavbou igriska z vlastných prostriedkov. Robíme prípravy na zmeny a doplnky územného plánu, alebo na nový územný plán, to sa uvidí podľa toho, koľko bude zmien. Slovenská bežecká liga 2017 nás požiadala o vyhodnotenie podmierky a Bechvíľským parkom. Ľubica Uhrová spracovala vyhodnotenie, doložila výsledkové listiny a propozície, doložili sme zbločky z registračnej pokladne a predpokladám, že na konci roka nám pošlo na účet 100 eur. Toľko z našich informácií. No, tak áno, otváram diskusie, nech sa páči. Thank you.
spýtať som, že nejakú cestu, ktorú sme vedeli nájsť, ktorá bude aj pre mňa prístupná aj pre nás, takže pre mňa, že to bolo tak možné, keď sa tam rozšíri množstvo poskytovateľov internetu. Ono to vyplýva z toho, keď bude podporený územný plán, pretože to musí byť zverejnené, bude
požiadavky ešte nie. A myslím, že práve na toto Peter apeloval, že hovoril o tom, že čím skôr, takže by možno už mal ten proces prebiehať. Je to tak? Čiže to otvorím čím skôr, ale pomenoval. Takže začneme tým nájdeniu nejakého spracovateľa. A tá druhá otázka, to sa týka tých parcel, ktoré máme, myslím si, že na Štrkoch, tam dolu s Herom, kde sú fakt konštáty, kde už sú pripravené, čo sa týka zamerania na plán. Tie parcel sú rozparcelované. Vlastne aj to. Teraz vy naše...
prebrali na komisii, takže tým, že sa nesprávne účtovalo, veci sa tam naučovalo aj ktoré boli investičné charakteru. Ktoré boli platili, ktoré platili. Ďalší mesiac, takže už 3 mesiace. Ale to bude ako aj automatické.
teraz som ho donesla už vám, že už to je hotové, tak teraz sa to nebude prejednávať. Tak teda neviem, či mám z domu písať žiadosť na to, keď už mám aj ten plán, aj všetko, alebo stačí to, čo som poslala. A jaké papiere ste donesli? Minulý rok ešte... Minulý rok som dala len žiadosť na to, ale nemieva som ešte plán. Oficiálne zlatý. Áno. A teraz som dostala a donesla som ho pani Macejkovej, tak ja som nevedela, že mám dala z domu žiadosť, keď sa to teraz neprejednáva, alebo jak to vlastne... Ja som... Ďalej, či teda...
ešte aj to chcem povedať, že studňa je tam, je veľká studňa, je to na našom pozemku, teda na tento, tam na kraji, a to, ako Kacinek ešte volá, ktorý slúbil cihelného traktora na školce. To je tam bližšie, si tam ja si vidím, že? No to je tam na ten rožku, tam, ako tam je, tam je tá, teoreticky, lebo to sú už naše hotové pozemky a podľa toho by sa videlo, či sa to oplatí a keď